Priatelia, to, čo sa deje v poslednej dobe na Slovensku, už prešlo všetky hranice slušnosti, kultúry, etiky, nejakej úcty k našim buditeľom, spisovateľom. Keď si niekto dovolí v divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava zaviaza duhovú vlajku okolo krku Ľudovitovi Štúrovi, povešať tam alebo dať tam symboly, ukrajinské symboly, hanobiť našu pamiatku, neviem, ako to už mám tak slušne nazvať, ale toto už je vážne cez čiaru. Preto sme sa my rozhodli podporiť pána Olšiaka s petíciou, ktorá bude hneď nad týmto príspevkom. Môžete sa zapojiť, lebo dnes nám už napísalo viac ako 800 ľudí, že je to niečo neskutočné, čo si naše kreatúry na Slovensku dovoľujú. Takže nad príspevkom nájdete petíciu. Petícia je za okamžité odvolanie riaditeľky. Verím, že ukážete Slováci, Slovenky, že tých 5 minút, čo strávite na vypisovaní tejto petície, vám nič nespraví a že hrdo stojíte za našimi buditeľmi, za našou krajinou, za našim nádherným Slovenskom, za kultúrou. Jedine takto spoločne dokážeme im odkázať, že je to naša zem, naša kultúra a naša krajina. Takže nech sa páči, zverejňujeme petíciu a výzvu vás všetkých, ktorí stojíte pevne na svojich nohách za našu krajinu. Slovenskom znie nová pieseň.